krásny večer. Dobre sa máme veľmi. Momentálne. Ja som na dovolenke, ja mám nohy vyložené celý deň. Toto nie je vôbec, ja s tým nesúhlasím. Ďakujeme veľmi krásne. Takže dostal koč. Dobre, no. Výborne. Ja som taký normálny, sa mi zdá. A prestalo ma to bolieť. Bavte sa na jeseň s populárnymi hostiami Mariána Miezgu a objavujte Záhady tela. Premiérová časť v sobotu o 20:30 na Jednotke.